Vystačí mať cval na té reči. Rozhodujú sa skutky. Skutky. A nemusíte pritom ani cvičiť. Ako my. Keď chcete obaniť slabších. Pridajte sa k hodine, deťo. Stačí málo. Stá si pohľad spústva. Pošlite SMS-ku na číslo 800. A posilnite nádej pre týrané a zneužívané deti. A teraz nech sa nikto opováži.